auto, vystúpil z auta Sanislo, celou silou ma sotil, ja som spadol do priekopy, do arku. Nič predtým nepovedal? Ani nevyzval? Nič povedal, ale som nepočul od motora. Ja som spadol, som sa chcel sa pozvihnúť, vyskočiť a on hneď ma skopol do krku. No a ja som sa do hrude, ja som sa začal dusiť a som proste nevedel ani brániť, sa obrániť, keby ma chcel, tá kľudne by ma mohol dokopať. Takže on, ešte jeho žena na ňa zakričala, aby prestal, že ani nevie, že či sme to boli my. Ja som nechápal, že ako o čo ide. Nikto z vás nevolal políciu? Hneď ani nie. Len nechápe, že prečo to urobil. Som bol zvedavý. Ja som sa ako vracal už domov, aj s vozíkom, tak už medzi tým jedna pani volala, že ma napadli ako. Nie, tebe mi nevolala. Žene ako volala. Manželke volala. Takže on mal podozrenie z krádeže dreva, ale vy ste boli napadnutí. Nikto z vás nezavolal políciu, ani on, ani vy. Tak to by som to nekomentoval tvoc, lebo by som mal veľa svedkov, že som to drevo zbieral na skládke. Takže on, keď má, tak on stále má podozrenie s drevom, on je na to ako alergický. No, proste potom som sa ma bolel krk, tak som sa hneď vrátil. No medzi tým už jedna pani telefonovala mojej manželke, že ma napadli. No to u tej... No sú čakala vonku, nie? Už som na čakala teba kričala. A to, tak poďme sa ho opýtať, že o čo ide, prečo ma napadlo? Sa opýtať. My sme nešli tak, že ho napadnúť alebo zbiť ho. To on, keď sme tam dorazili, iné tak reagoval, že ako besnutý, že hneď udierať. Takže naskočil manželke synovi, hneď utriel, na toho manželka mu dala facku, ptala, že prečo si zbil mojho manžela. Takže vy, keď ste došli k nemu, chceli ste vysvetliť tú situáciu s tým drevom a s tou potýčkou. Keď ste zastali pred jeho domom, tak vlastne... My sme z diaľky už videli, že u nás tam čaká ten Erik Hrivňák. On, a my, kým sme došli k nemu, ako k tej prijazovej ceste, keď sme tam došli, už na nás kričal a bolo to, mne sa to zdá doteraz čudné, že prečo tak kričal, že no poďte, že už vás čakám, práve vás čakáme. Takže toto bolo všetko nainscenované podľa mňa. A my sme sa vtedy dozvedeli, že on nemá problém s tým drevom. On mal problém, že vraj môj syn mu počarbal auto takou červenou fixkou, alebo čím, ja neviem. A ani ma to vôbec nezaujíma, pretože to si musel len on spraviť. Podľa mňa. Musel si to on spraviť, pretože toto všetko mal nainscenované, pretože Erik Hrivňák už tam čakal a už všetko fotil. A prečo čakal nás tým? Myslím, že no poďte, že u vás čakám. Takže to auto bolo podozrenie, že podpísal váš syn. No áno, že môj syn mu to podpísal a vystúpila som z auta. Koľko má rokov váš syn? 27. 27. Uh-huh. A ona hovorí s tými slovami, čaká, ja som vystúpila z auta, išla som ku ním, hovorí, píšte, na čo si mi zbil muža. Hneď som dostala jednu. Nech sa páči, aj tu, no škoda, že sú červené nevinno viacej. A nebudem ostať tie veci ukazovať. Takže vy ste ho napadli kvôli tomu, lebo on napadol vášho muža? Áno, ja som chcela vysvetlenie, že prečo zbil môjho muža, prečo ho napadol, ale akým dôvodom. Ale keď ste došli pred jeho dom, tak on vás napadol ako prvý? Áno, on ma udre sem. Na komunikácii to... To je cesta, to je príjazdová cesta, to nie je ani pred jeho domom, pretože my sme dosť ďaleko boli. My na tomto, na internete, na Facebooku je aj to auto, presne kde stojí naše auto, biela Felicia. Takže to nie je ani pred jeho vrátami, ako on tam ukazoval. Nič sa tam nezakladá na pravde, že my sme nestačili reagovať. Môj manžel vystúpil z auta, chcel ma brániť, lebo ma už udrel prvý. Manžel vystúpil z auta, hneď mu skočil, hneď mu dával pesťami do čela, takže manžel bol taký opuchnutý, sú tam ako lekárske názvy, vyšetrenia všetko. Kto z vás potom volal políciu? Ja som hneď volala políciu, takže, ale mali obsadené, pretože už aj on volal, ten Hrivňák, Erik.
A oni sa medzi tým byli, takže tam my sme nestačili reagovať. Kto sa medzi tým byl, vážne? On ich byl. To mali ste to vidieť, to není človek. My sme museli nechať... My sme traja zbyti jedným človekom. ...nás byť, aby nebalo podozrenie, my sme ho napadli. My sme nešli s tým úmyslom, že ho napadnúť alebo zbyť. Čisto len, aby vysvetlil... Bol, hej. No potom, jak prišla policia, nám doporučili, že sme išli na lekárske vyšetrenie. Samozrejme, sme išli. A potom tam som išiel... Ma poslali na CT, na rentgen, na CT-čka, k krčnej lekárke. Bolo vyšetrené, bolo zistené, že mám zlomený chrupavku, štítne zlaží. Takže som bol hospitalizovaný. Ako dlho ste bol? 5 dní. 5 dní a neviem, koľko bolo presne, že akú dobu liečenia. 6 týždňov doba liečenia zatiaľ. Zatiaľ. Podal z niekto chodí. Z vás trestné oznámenie, vy na pána Stanislava, alebo on na vás? Aj on na nás, pretože ja vytrhli som, že sme napali pri dome a my tiež ako, no už museli sme, pravda, že keď boli takí zbytí, my sme všetci traja dostali od jedného a on mal obyčajný škrabanie z nákrepu, takže to bol zbytý. Kto koho napadol? Keby sme my chceli ísť ho zbiť, také že ho napadnú, tam neidem, neidem ja ako žena a v šatách ešte, čo varím tu obed ráno. Vy teda vôbec nič neviete o tom nápise na jeho aute, ani ste nevedeli? Neviem, nemáme s tým nič spoločné, ani nás to nezaujíma. Pretože ste vieme, to videli prvýkrát, keď ste sa volili spýtať na tú potičku tu na tej Pačanskej ceste. Takže tedy ste videli prečo. Hej, áno, hej, áno. Lebo ani sa nepamätám, že čo tam bolo napísané. Ani neviem, áno, zlovoj ani na to. Ani pozrieť tej šarvátky, jak on tam začal na sebi, tak museli sme nejako brániť, aby nás nedobil. Takže ani nepamätám, čo tam bolo napísané na to auto. Zomrieš alebo dochnieš? Ale to, boli ste tam vy dvaja a váš syn? Áno. Dobre, ďakujem.